Ahojte kamaráti, pozdravujem vás z Cypru. Je tu nádherné horúce leto a nachystal som pre vás jednoduché video, v ktorom vám ukážem pár zaujímavostí o Cypre. Ukážem vám, aké zásuvky, respektíve elektroinštalácie majú na Cypre a ako môžu našinci zvládnuť rozdielnosti. Ako vidíte, máme tu krásne priezračné more, čistúčku a teplú vodu, čisté piesočné pláže. Skrátka je to super. Tak poďme na to. Tu v kúpeľni je špecialita. Dvojzásuvka pre viacero typov koncoviek s napätím 240 V vľavo a 110 V vpravo. Zapojíte sem len dvojvodičové koncovky. Centrálny spínač na karty nefunguje. Vedľa dvojitý schodiskový vypínač. Tu je zapojená chladnička. Na koncovke je napísané Fused, čiže asi je to priamo v koncovke poistka. Tu vidíte obyčajnú jednoduchú zásuvku typu G. Všimnite si, že každá zásuvka má vrov podsvietený vypínač. Tento je práve vypnutý. Mne, elektroodborníkovi, sa riešenie s vypínačom páči. Je to praktické. Nad nočným stolíkom máme takúto zaujímavú kombináciu. Vľavo je trojitý vypínač, v strede je obyčajná zásuvka, v ktorej je adaptér a zapojený môj budík. Vpravo je telefónna zásuvka a koncovka pravdepodobne typu BT431A, odlišná ako sa používa u nás pre pevné linky. Nočný stolík na druhej strane má len dvojitý vypínač. Pod televízorom sa nachádza ďalšia zaujímavá trojkombinácia. Vľavo je krabica s poistkou a malým vypínačom v pravom hornom rohu. Z tejto krabice ide šťava do fénu. V strede je obyčajná zásuvka a vpravo je anténa na televízor. Takto to máme pozapájané cez adaptér a krátku prerušovačku a našu cestovnú rozvodku. Tu vám predstavím adaptér bez zmeny napätia. Výstup, čiže to, čo ide do zásuvky v stene, je len typ G. Vstup, čiže to, čo do adaptéra vopcháte, je pre všetky typy. Má v sebe zabudovanú 13 A poistku a na kontaktoch vyznačené, čo je fáza 0 a kostra. Náš ďalší adaptér zredukuje všetko na všetko a údajne aj mení napätie. Zo spodu má 2 USB porty typu A a 1 USB port typu C. Má taktiež zabudovanú poistku a dokonca aj náhradnú poistku. Samozrejmosťou je, že je vyrobený v Číne. Pozrite na túto zaujímavosť. Po otočení kontaktov môžete meniť typy zásuviek medzi americkou a austrálskou. Takto to funguje. Vyberiete, čiže vysuniete typ, ktorý potrebujete. Zasuniete do zásuvky a do vhodných dierok zasuniete spotrebič. Tento pekelný stroj je naša cestovná rozvodka. Odpadnete, keď toto uvidíte. Fén zapojený cez šuflík.
Z krabice ide kábel vonkom do diery v stene za stolom. Pod stolom vychádza kábel von cez svorkovnicu. Je zapojený s fénom. Svorkovnica je chabo zaizolovaná, čo hrozí úrazom. Totálna fušerina. A nakoniec len malá ukážka sprchovej batérie. Ďakujem vám za pozornosť. Ahojte kamaráti.